Gróf Šomlóni dostal echo od verného psa Kuťa Kákyho, že jeho zbojníci z ničoho nič račkujú, kokcú, šušľu a zbojnícke prepady už nebudú dramaticko-tragické, ale mimoriadne komické. S doprovodom urodzenej Márie Luizy sa šli presvedčiť, či sú vystúpenia zbojníckej družiny naozaj tak humorne ladené. Stáj Bohu! Dušu! Áno, Dukáka! Dukáky! Dukáky! Stoj ty z toho, mami! Stoj, nebo stavím! Mám použiť gitaru! Nepočul si! Stoj! Lebo ti trestne pokotrby! Nepokúšajte sa utiec! Tralala išla znova, zobrala aj publikum. Už dávno sa tak nehrlala. A chcela toho čudia uhorský. Stoj, okamžite, lebo! Nepač. Šivala do koňáva, kuťakáky. Ja uhorský zbíjať nebudem. Mojho deda festenicou by, že nevedel uhorský. Brigita, ja ťa prerazím!